Pripravte sa s nami na Veľkú noc. Všetko, čo potrebujete, je palivové drevo, motorová píla a zo pár starých klincov. Jedno lemovanie každý raz musím namočiť do vosku. Vďaka pestrým inšpiráciám z Turca. Vy ste šikovní. A čo si ty robila? Dala si tam túto stužku? Áno. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.